Dobre. Ešte predtým, než sa dostaneme k hlavnej téme tohto videa, dostali sme otázku, že či máme nejaké freerun figurky. Ako vidíte, máme, hej. Aj v podstate také tie najdôležitejšie fair. Momentálne čakáme, ale v priebehu 2 týždňov nám dojdú ďalšie figurky, čo sa týka freerun, aj som s tým iného. Ale hlavné video je to, že, ako som hovoril v poslednom videu, minulý mesiac sme oslavili 2. narodeniny, čo je pre mňa neuveriteľné, že sme dokázali proste z takého malého, že pred 2 rokmi sme mali vlastne iba takúto malonkú poličku s Gundami a teraz tu máme proste veľké regále, hej, máme miestnosť a to proste len vďaka vám a vašej podpore a hlavne je naozaj super, aj keď sme na festivaloch, že sa nebojte s nami komunikovať a naozaj sa bavíme, že bereme veľa našich zákazníkov ako kamarádov, lebo naozaj sa s vami strašne príjemne komunikuje, čo je strašne super. Preto kľudne sa nebojte ani opýtať nejaké otázky, my radi na všetko zodpovieme. A teda ako to oslavíme, bude tak, že chceme skúsiť online Kahoot quiz, hej. Bude to tento týždeň v nedelu, ja ešte dám plagát aj na TikTok, aj na Instagram a podstate to bude fungovať tak, že o 18:00 v nedelu dám na Instagram storíčko vlastne link, respektíve kód, kam sa cez svoj mobil môžete prihlásiť, hej, a zapojiť do Kahoota. Ale pripomínam, že bude iba voľné miesto pre 50 ľudí a samozrejme víťaz získa 50 eurovú poukážku do QuestShopu, druhý získa 30 eurovú a tretí získa 15 eurovú poukážku, hej. Čiže chceme vyskúšať, ako by to fungovalo a pokiaľ by nebol žiadny problém s tým Kahootom takto online, tak by sme to robili častejšie, lebo myslíme si, že to je niečo zaujímavejšie. Samozrejme, čo sa týka tém, tak to bude čisto anime quiz, hej, klasická trivia, žiadne ťažké otázky. V podstate, pokiaľ z toho nemáme figurku, tak to tam ani nebude, hej, čiže otázky budú len z anime nenavím, keď sa zaseknem, ale proste kvízy budú len otázky budú kvízy len z anime, podľa ktorých máme figurky, hej, konečne som to povedal správne. A teda ešte raz veľká vďaka, vidíme sa v ďalšom videu, Bakugo, I'm out.